Dobrý deň. Ja obdivujem tvorivosť a snažím sa ju akože dolovať ako cennú surovinu, že byť tvorivý za každú cenu je keby na povel, že si v podstate furt keď si dám tú ružovú mikinu, tak som sa snažil byť tvorivý, že napríklad tu som obedoval najtvorivejšie ako sa dá, že sa to volá tvoridlo a toto je, som sa to snažil oddeliť to vzdelané, takže toto vlastne keď si oblečiem dačo biele, tak sa snažím byť ako vzdelaný, čo dá tomu tvoridlo dajaké cenné rady alebo niečo, proste je keby hra na nejaké bytosti a toto sú potom tie všelijaké hry, buď vo videu sú alebo na živo. Toto bolo prvýkrát, že som aj pred ľuďmi ukazoval, že som chodil okolo Karlovho mostu a snažil sa z tých suvenírov dať dačo dokopy. Tam je taká lopta a Jedajovský meč z McDonaldu. To je ďalšia hra, tiež taká akože čo najviac tvorivá, s lentilkou na vlasci, dávať tomu druhému, nech ju vycmúľa a potom ju vybrať hore. A to som vychádzal z toho, že som sa najprv snažil uplatniť sám seba, že ak by som mohol tu tvorivý, tak toto bola ako ľudská navigácia, že budem chodiť s dakým a mu hovoriť akože kde je, ale nejak nie jak počítač, ale proste všetky poetiky a trblety vody a neviem čo, akože hovoriť o proste ľudská navigácia, no, že jak by mohla byť lepšie jak počítačová, ako by som seba mohol či už v meste alebo v prírode chodiť s nejakými ľuďmi. A potom som skončil školu a som sa dostal do takej, proste robím potlač kachličiek a skla a tam sa tiež snažím vyparazitovať najviac tú tvorivosť, jak sa len dá. Takže som zistil, že najradšej majú vodopády tam v tej firme, akože to je super produkt. Tak som robil domáce vodopády, aby neboli len exotické vodopády, ale som vlastne urobil takú službu na mieru, že domáci vodopád, že prídem ku niekomu domov, on mi vyleje z okna vodopád a potom dostane tento produkt na skle, akože do kúpeľne napríklad, aby mal pocit sviežosti a tak, že sa tá voda zacyklí a bude mať také aj určite nejaké rovnováhu v domácnosti alebo niečo. A potom ma tie podnikateľské nápady začali baviť aj kvôli tomu, že v tej práci je to také, každý deň majú pocit, že nejaký super nápad vymyslia a zbohatnú, tak vlastne ja som tiež chcel dávať do pléna hociaké tvorivé nápady, aj také slepé uličky, akože napríklad toto je na fast food, že by sa dali využiť čuľance slovenské ako fast foodové jedlo, ale s nejakými kári a inými zahraničnými omáčkami, aby to bolo do ruky, aby sa to dalo hoci kde zobrať. Že tie nápady sú vlastne zadarmo a proste ja ich len urobím a snažím sa proste ísť aj tými slepými uličkami. Toto sú hranolky zo všetkého, akože soletky, zeler, kalera, slanina z cibuli, jablko. Akože by mohli byť hranolky, no, v kelímku zo všetkého a som skúšal, z čoho sú dobré, z čoho nie sú dobré. A ten fast food som sa snažil aj tak psychologicky ďalej posunúť, že tu som ukazoval, že fast food môže, ako hamburger môže byť všetko medzi jednou a druhou žemlou, že si to pozrite ako do hoci kde do reality a to všetko, čo je medzi tým, tak to je váš hamburger. Alebo ďalší nápad, taký aj realizovateľný, len že vlastne potlačené tortily by sa mohli používať či už do kebabov alebo len samotné. Len ešte nemám takú jedlú farbu, že keby ju niekto vyvinul tú jedlú farbu, tak sa to dá vlastne, sa tam dá natlačiť obľúbené jedlo alebo niečo zdravé alebo nejaké pamiatky Prešova alebo hocičo pre turistov. Už len stačí vymyslieť tie tonery s tou jedlou farbou a môžete akože na tom zbohatnúť. No a tu je také prvé podnikateľské do sochy, to je vlastne v Košiciach. Sme mali tam takého pekného koňa a už tam není kvôli nejakej politike a v podstate som chcel na tom nejak vyťažiť, vydolovať cennosti, tak jedna finta je, že by som dal do povedomia akože suveníry s neviditeľným koňom, že by to bola dominanta Košic a zbohatnúť na suveníroch. To je len návrh. A druhá možnosť bola vlastne dávať tam kocku cukru, vedľa si položiť stanok s predraženým cukrom, ktorý by sa tam predával pre turistov a oni by si tam mohli položiť kocku cukru, akože môžu nalákať toho koňa na cukor, nech sa vráti. No a posledné také iné,
akože mám také kartičky, kde si furt píšem nejaký rozkazovací spôsob, ktorý ma napadne. A potom použitie vo vete, že proste, aby sa dal rozkazovať akýmkoľvek iným spôsobom a použiť tie slova. Vlastne taký slovník. Že potom sú tu tie aplikácie vo vete. To nie. Ďakujem.